Takže krátke video, ako to vlastne vyzerá u nás v novom byte. Toto je pohľad na sídlisko vlastne nové, ktoré je vybudované. Tu je náš vchod. Schránky. Schodisko hore. Výťah. A tu je náš byt. Chodba. Nech sa páči. Vchádza sa vlastne do kuchyne, ktorá bude naľavo. Začal je tu bordel. Tu je vlastne obývačka. Tu máme spálňu. Tu bude klozet. Takže späť obývačka, kuchyňa. Tu bude detská izba. Tak. Kúpeľňa. A ešte vám ukážem backyard. Tu máme backyard, ktorý nám začína odtiaľ, od toho rohu a pôjde až po túto jamu. Takže vlastne tu nakončí. Tak to je asi všetko.